Výborne. Tak môžeme pristúpiť k mojej téme, a to je riešenie slovných úloh pomocou obrázkov. Slovné úlohy, to je komplexná téma, s ktorou sa stretávajú učitelia od prvého ročníka po deviatý ročník. Pre mňa je to taká srdcovka. Pravdepodobne sa to tak časom vyvíja a samozrejme aj tým, že ako autorka sa stále zamýšľam nad tým, aké slovné úlohy dávať do pracovných zošitov a do učebníc, ako k ním pristupovať v metodickej príručke, ako uchopiť celé to riešenie naozaj v tom pohľade od 1. po 9. ročník, tak, aby deti mali radosť z riešenia slovných úloh a aby pre ne neboli strašiakom, tak vám chcem predstaviť, ako nad slovnými úlohami premýšľame. Ten základný autorský prístup, ktorý k slovným úlohám máme, tak o tom som rozprávala na jesennej škole vyučovania matematiky minulý rok v septembri, ktorá bola vo Zvolene. Kto z vás ste nemali možnosť tam byť, alebo ste ešte nenašli, tá moja prednáška je na našom YouTube, máte prístup aj v štúdiu k nej, môžete si ju pozrieť. V podstate v štúdiu, keď si na hornej lište rozkliknete položku Osobný rozvoj, tak sa vám rozbalí a úplne spodná položka je, že jesenná škola. Keď si túto rozkliknete, tak sa vám ukážu jednotlivé ročníky jesennej školy spolu so všetkými prednáškami, ktoré v každom ročníku odzneli. A keď kliknete na Chcem pozrieť, tak sa dostanete na náš YouTube kanál, kde si môžete každú z tých prednášok pozrieť. A je tam teda aj táto moja o slovných úlohách na základnej škole. V tejto prednáške som sa naozaj venovala tým základom, o tom, ako si my predstavujeme, že by malo sa pristupovať k riešeniu slovných úloh, ale v podstate aj k akémukoľvek matematickému poznatku, ktorý chceme u detí vybudovať. A to je vlastne ten náš autorský prístup k procesu tvorby matematického poznatku, kde my hovoríme, že pri budovaní tohto poznatku by dieťa malo prejsť týmito štyrmi úrovňami. A to je predmetná, obrazová, jazyková a symbolická. Postupne. Pokiaľ sa ono s tým poznatkom nezoznámi na predmetnej úrovni, určite bude mať pri riešení úloh v tých vyšších úrovniach nejaké problémy. Ak by sme sa pozreli konkrétne na slovnú úlohu, tak zadanie slovnej úlohy, to už sa spolu s deťmi nachádzame na jazykovej úrovni. My všeobecne predpokladáme, že keď si dieťa prečíta slovnú úlohu, tak vyprodukuje nejaký číselný výraz, teda príklad, ktorý mu vypočíta, napíše nejakú rovnicu alebo nerovnicu, ktoré jej povedú k riešeniu. Čiže očakávame, že to dieťa sa dostane tu do symbolickej úrovne a bude tú slovnú úlohu riešiť. Ak sa to tak deje, tak je všetko v poriadku. Dieťa sa dobre orientuje aj v jednej, aj v druhej. A my si môžeme povedať, že OK, robím fajku, tu som odviedla skutočne dobrú prácu, dieťa vie, čo má robiť a rozumie. Ale ak nie, tak musíme mať na pamäti, že my ho musíme vrátiť o úroveň nižšie. Že minimálne do obrazovej úrovne a ukázať mu alebo pomôcť mu znázorniť si nejakým spôsobom zadanie slovnej úlohy, aby sa vedelo v tej slovnej úlohe zorientovať. A ak by sa nám nechytalo ani tu, tak ho potrebujeme dostať až na tú najnižšiu úroveň predmetnú. Čiže zoberieme kocky, fazulky, autička, čokoľvek a snažíme sa manipulovať, nie my. Snažíme sa, aby to dieťa manipulovalo s tými predmetmi a aby pomocou tejto manipulácie porozumelo tomu, čo sa v slovnej úlohe deje. Pretože každá slovná úloha je nejaký príbeh, taký mini príbeh, ktorý sa tam odvíja, častokrát v čase, a tou manipuláciou, tým kreslením, my mu pomáhame ten príbeh pochopiť, porozumieť tomu, ako to tam je. No a ja sa dnes budem venovať iba konkrétne tejto jednej úrovni, a to je obrazová úroveň. Ak sa na slovné úlohy pozrieme z pohľadu štátneho vzdelávacieho programu, tak vždy sa tam hovorí o nejakých elementoch riešenia slovnej úlohy. Štandardne a vždy tak bolo, že zápis, riešenie, kontrola správnosti riešenia, slovná odpoveď. Časom
sme zistili, že je veľmi dôležité na začiatku prečítať tú úlohu s porozumením. A to, čo my nemáme radi v tomto zozname, je práve táto položka zápis. Sme oveľa radšej, keď hovoríme o tejto položke, že dieťa matematizuje úlohu. A môže ju matematizovať rôznym spôsobom, a to práve na tých štyroch úrovniach. Tým, že manipuluje s nejakými predmetmi, teda ak sme v prvom ročníku, druhom ročníku a počítame tú úlohu s rybičkami, tu máme 5 rybičiek a 2 odplávali, tak si vezmem 5 modrých kociek, 2 odplávali, dám ich preč. Dieťa manipuluje s tým a vidí, čo sa vlastne deje. Spája to, čo sa deje s tými kockami, so správnymi matematickými operáciami. 5 minus 2. Alebo ju matematizuje pomocou nejakého obrázku, nejakej schémy, alebo ju matematizuje číselným výrazom, alebo rovnicou, nerovnicou. Prečo nemáme radi, že zápis je akože základný element riešenia slovnej úlohy? Lebo zápis je len nejaký taký formálny postup, kde vlastne to dieťa skrátene zapíše to, čo si prečíta v tej slovnej úlohe. A častokrát to nie je ani skrátený zápis, že opíše skoro všetko, alebo častokrát je tá slovná úloha tak jednoduchá, že ani nie je čo skracovať. Každopádne ale je to niečo formálne, čo vám ako učiteľovi, pokiaľ vám dieťa odovzdá papier a je tam len tento zápis, absolútne nič nehovorí o tom, prečo to dieťa nevyriešilo tú úlohu. Nehovorí vám, nenapovedá vám, kde je ten problém v premýšľaní dieťaťa. Prečo nepokračovalo ďalej? Preto my neradi hovoríme o zápise a myslíme si, že máme deti učiť používať pri matematizácii tieto štyri spôsoby a začíname teda od najnižšej úrovne cez obrázok, číselný výraz, až po rovnice a nerovnice. Tak poďme na to. Ja dnes v tejto prednáške sa budem zaoberať základnými typmi slovných úloh, ktoré na základnej škole sú jednoduché a zložené. S tým, že samozrejme, deti sa s nimi stretávajú od prvej triedy až po deviatu triedu. Jediné, čo sa mení, sú číselné obory, s ktorými pracujeme. Tak máme úplne základný typ slovnej úlohy, to je A plus B alebo A plus N. Je to taký spôsob, ktorý nám pomáha navzájom dobre komunikovať o type slovných úloh. A plus B, jednoducho, cieľom tej úlohy je sčítať dve čísla. A plus N znamená, že zväčšujem o N v tej slovnej úlohe. Dávame ich takto špeciálne bokom, pretože úloha, že Rumunsko malo o 14 miliónov obyvateľov viac, koľko obyvateľov malo, je pre mnohých žiakov náročnejšia ako úloha, že doprava bude stáť 600 a ubytovanie 573, koľko stálo spolu. Tak ako by sme mohli znázorniť túto slovnú úlohu? My sme sa pokúsili vytvoriť akýsi ucelený systém týchto schém alebo obrázkov, ktoré používame v pracovných zošitoch, používame ich v metodikách a uvidíme, že či sa vy s nimi stotožníte a budete ich používať tiež, pretože si myslíme, že je dobré, ak deti vidia akúsi konzistenciu v tom používaní tých obrázkov zo strany učiteľa aj zo strany učebnice a pracovných zošitov, aby mu ten obrázok vedel napovedať v budúcnosti, že čo asi akým spôsobom má. Takže poďme na prvú úlohu. Žiaci sa chystajú na školský výlet, doprava bude stáť 657, ubytovanie 573, to k tomu musím pridať. Koľko zaplatím spolu? 657 plus 573. Čiže sem som dala dopravu, tu bolo ubytovanie a tu vypočítam, koľko to stálo spolu. Ak vy uvidíte, že vám dieťa nakreslí takýto obrázok alebo podobný,
tak akákoľvek chyba v tom obrázku vám napovie, kde dieťa vo svojom uvažovaní spravilo chybu. Veľmi podobným spôsobom spravíme rovnaké. Skúste si spraviť podobný obrázok na tú úlohu druhu, kedy Bulharsko pristúpilo do EÚ, malo 7 miliónov 700 tisíc obyvateľov, Rumunsko malo o 14 miliónov 100 tisíc viac a pýtame sa, koľko malo Rumunsko. Čiže nakreslím si to, čo malo Bulharsko. Rumunsko malo viac, takže musím k tomu pridať toľkoto. Čiže Rumunsko bude mať to, čo je dokopy tieto dve čísla. Čiže zase spočítam 7 miliónov 700 tisíc plus 14 miliónov 100 tisíc. Čiže ak použijeme takú všeobecnú schému a s týmito všeobecnými schémami my budeme potom s vami komunikovať alebo komunikujeme aj v metodickej príručke, tak znázorníme tento typ slovnej úlohy týmto spôsobom. Poďme na ďalšie dve slovné úlohy. A to je úloha typu od jedného čísla odčítam druhé alebo číslo zmenším o niekoľko. Basketbalová hala má kapacitu 5000 divákov. Usporiadatelia očakávali, že na finálový zápas bude vypredané. Na zápas však prišlo iba 3795 divákov. Koľko miest ostalo voľných? Takže poďme. Toto je celá kapacita. Je 5000 divákov. Ovšem prišlo iba 3795. Menej prišlo, hej? Čiže z tých 5000... prišlo 3795. Koľko ostalo voľných? No práve tento kúsok, keď sme z tých 5000 odrátali, odpočítali týchto 3795. Skúste si nakresliť obrázok pre úlohu o Ujovi, Peťovi a tete Žovke. Nakreslím si, koľko má Peter. Žovka mala o toľko to menej. Toto je o čo menej mala Žovka. Musím to odobrať od toho, čo mal Peter. A takto vypočítam to, čo mala Žovka. Ideme ďalej. Zase všeobecne ten zápis vyzerá potom týmto spôsobom. Porovnanie rozdielom. Úlohy, s ktorými sa tiež stretávame veľmi často. Milka skočila do diaľky 185 a Peťko 201. Kto skočil ďalej a o koľko? Tak si nakreslíme, koľko skočila Milka. 185. Peťko skočil 201, tak to bude asi dlhšie. Už samotný obrázok nám napovedá odpoveď na prvú otázku. Kto skočil ďalej? Viem, že ďalej skočil Peťko. Teraz o koľko? To nám hovorí, to je tento rozdiel.
o koľko skočil ďalej Peťko. Ako to vypočítam? 201 minus 185. Ja vám teraz skúsim nakresliť takýto obrázok. Akú slovnú úlohu môže? Skúste vymyslieť nejakú úlohu, nejaký príbeh, ktorý je znázornený týmto obrázkom. Napríklad, čiže išiel na nákup, mal 50 eur, 23 minút, koľko mu zostalo. Dobre. Ešte nejaký iný nápad? Kabelka stála 50 eur, šatka stála 23 eur. O koľko bola kabelka drahšia, napríklad? U jednej mučke 50 eur, u druhej 23, to má radšej. Tu tretiu. Výborne. A ideme ďalej. Zase schéma. Prejdeme na násobenie. Jednoduché slovné úlohy na násobenie. B krát A, čiže niekoľkokrát viacnásobné sčítanie v podstate, alebo N krát A, to znamená zväčšujem N krát dané číslo. Čiže horúca čokoláda stojí v automate 80 centov. Koľko peňazí potrebuješ, ak si chceš kúpiť každý deň v týždni horúcu čokoládu? No tak si poďme. Mám jednu čokoládu, druhú čokoládu, tretiu čokoládu. Samozrejme pre deti, ktoré nevedia tú úlohu vypočítať po prečítaní. Áno, stále pripomínam, že pokiaľ si dieťa prečíta tú slovnú úlohu a napíše 7x80 rovná sa a tak ďalej, tak je všetko v poriadku, neriešime. Ale ak to dieťa nevie vyriešiť, tak pristúpime ku kresleniu. Môžem samozrejme spraviť zo všeobecnenie, že nechce sa mi kresliť tých 7 čokolád, ale vieme, že tu bude 7 krát. Ale pokiaľ sa dieťa stále nechytá, hlavne v 3., 4. ročníku, tak mi nezostáva nič iné, len si pekne tých 7 čokolád sem nakresliť. A teraz neviem, či už som v sobote alebo v nedeli. Pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedela. Výborne. Takže 7 dní, každý deň 80 centov, koľko to je, vypočítam. Spolu. Áno, veľmi tu hrozí to, čo hovoríte vy, že keď im to takto nakreslím, tak čo spravia? 80 plus 80 plus 80 plus 80 plus 80. Výborne. No tak začnem počítať a za mesiac koľko by som potrebovala? A za rok koľko by som potrebovala? No. Ale tam už ani nejde tak o to, aby oni to správne vypočítali, lebo to im môžem dať kalkulačku. Hej, ja ti dám kalkulačku, aby si to vypočítal, ale prídi na spôsob, ako to budeš počítať bez toho, aby si nemusel 30 krát pripočítavať 80. Dám ti kalkulačku, na ktorej sa nedá sčítať. Hej. Presne ten istý spôsob, ako Peťo spomínal pri tých guľôčkach. Hej. Že častokrát, keď deti nútime robiť niečo takto otravne veľakrát, tak je to preto, že im chceme ukázať, že sa to dá robiť aj šikovnejšie. Že podobne aj s ochrancami prírody, tam už je to také jednoduchšie, iba na jeseň 4-krát viac nasadili. Čiže keď toto nasadili na jar, tak potom na jeseň toho bolo 4-krát viac, takže spolu 4-krát 2460 stromčekov nasadili. Áno. No, teba napadá cena tejto kávy tu, hej, v tomto hoteli. Áno,
Toto je problém, keď vymýšľate úlohu do učebnice a chcete, aby bola spojená s reálnym životom. Že o 5 rokov musíte tú celú učebnicu prejsť a všetky ceny opraviť, upraviť. Alebo snažíme sa tomu niekedy vyhnúť a toto mi fakt nenapadlo, keď sme ju písali, že píšeme, že v roku 2017 stál trojizbový byt v Bratislave, aby sme sa trošku... Čo vám samozrejme dáva ďalšiu možnosť? Tak poďme sa pozrieť, koľko stojí trojizbový byt teraz. A môžete to porovnávať a už sa dostanete do ďalších súvislostí a už máte krásne spojenie matematiky s reálnym životom. To, čo vlastne chceme a to, čo tak zletne nová reforma od nás očakáva, že proste stále budeme s tými deťmi robiť, diskutovať a prepájať matematiku so životom. Samozrejme, všetci netužíme po ničom inom a všetci to robíme práve preto, aby tú matematiku oni vedeli v reálnom živote použiť. Takže a preto sa dostávame k poloročným preddávkom za elektrinu. Je to síce deťom na hony vzdialené. Predpokladám, že po prečítaní tejto slovnej úlohy si najskôr musíte overiť, či všetky deti rozumejú tomu, čo je to preddavok, lebo to je súčasťou toho čítania s porozumením. Čo je to elektrina, čo je to polročný. A najskôr sa budeme rozprávať o tom, že vlastne tú elektrinu môžu platiť tak, že ju zaplatia za pol rok naraz, alebo to budú platiť po mesiacoch. A hneď tu máme krásnu slovnú úlohu, je vlastne toto celé. Oni zaplatia naraz za pol rok, ale keby to chceli platiť mesačne, čo musíme s tým pol rokom spraviť? Rozdeliť ho na mesiace. Koľko mesiacov má pol rok? 6. Tak si to rozdelím na 6 rovnako veľkých častí, lebo každý mesiac chcú platiť rovnako veľa. A to, čo je v tej jednej časti, vypočítam tak, že 576 vydelím 6. A keby sme chceli byť ešte úplne aktuálnejší, tak možno povieme, že ale viete, v skutočnosti je to tak, že keď to budete platiť po mesiacoch, a keď to budete platiť dopredu, tak niekedy budete platiť výhodnejšie. A kedy býva tá akcia? Pri platbe za pol roka alebo za mesiac? Čo chcú tie elektrárne, aby sme im dali? Tak to záleží od filozofie tých elektrární. Väčšinou, ak vás niekto nabáda k tomu, aby ste mu zaplatili dopredu za dlhšie obdobie, tak vás tým nabáda, že vás to stojí menej, ako keď to platíte po tých mesiacoch. Takže zase množstvo situácií, kedy môžete s deťmi sa rozprávať. A podobne teda aj tá úloha, kedy Robert chýbar 4-krát menej. Takže si nakreslím, koľko chýbal Norbert. Keď chýbal 4-krát menej, tak počet tých Robertových musím rozdeliť na 4 časti. A to, čo je tu, vypočítam tak, že celú tú časť delím 4. Opäť schéma všeobecná vyzerá takto, pretože nikdy nevieme, koľkokrát to zmenšujeme, tak sú tu tie 3 bodky, ale pri každej tej úlohe, pretože ako vidíte, ten obrázok vždy vzniká tak, ako čítame tú slovnú úlohu, tak kreslíme obrázok. Čiže je to proces. Proces, ktorý tým deťom pomáha zvizualizovať si to, čo sa v tej slovnej úlohe deje. Preto aj keď som vám tu ja nakreslila ten obrázok a nič som vám k nemu nepovedala, tak ste vlastne na základe toho obrázku dali 2 typy slovnej úlohy. Buď to bolo porovnanie rozdielom, alebo jednoduché odčítanie. Tak na to je tiež treba myslieť. A dostávame sa od porovnaniu rozdielom k porovnaniu podielom. Starý otec má 60 rokov a jeho vnuk Janko 12. Takže tu máme tých 60 rokov starého otca, 12 rokov Janka. Kto je mladší, to zase hneď vidno z toho obrázku. Nakoniec už asi z tých čísel je to jasné. Koľkokrát znamená, že koľkokrát musím zobrať túto dvanástku, aby sa mi zmestila do tej 60-ky. Ako to vypočítam? 60 deleno 12.
všeobecná schéma. A ideme na najzábavnejšie jednoduché slovné úlohy, s ktorými sa môžeme na matematike stretnúť. A to sú nepriamo sformulované úlohy. Nepriamo sformulovaná úloha je tá, ktorá textom nabáda na opačnú operáciu. Čiže hovorím, že pán František zaplatil menej ako pán Emil, ale keďže sa pýtam na to, koľko stála dovolenka pána Emila, tak vlastne musím pripočítavať. To sú časté chyby, ktoré deti robia, lebo už ich naučíme, že menej je mínus a viac je plus. No tak to predsa použijem, nie? Takže poďme na to. Pán František, alebo takto. Ja by som začala riešenie tejto úlohy takto, že prečítame si to. Pán František zaplatil 1170, čo je menej, ako zaplatil pán Emil. No čiže kto zaplatil viac? Pán Emil, menej pán František. Čiže keď si nakreslím dva obdĺžničky, ja zatiaľ do nich nebudem písať čísla, tak koho je ten vrchný obdĺžniček? Františkov, lebo on zaplatil menej a ten spodný je Emilov. A teraz čo ďalej viem napísať do toho obrázku? Kam viem doplniť nejaké číslo? Do horného obdĺžnička, lebo viem, že František zaplatil 1170. A čo s tou 200-kou? Čiže tá časť, čo presahuje, výborne. Čiže toto tu je 200. Čiže ako vlastne vypočítam, koľko zaplatil pán Emil? Bo toto tu nekreslíme náhodou. To znamená, že toto je rovnako veľa ako toto, čiže 1170. A ešte tých 200, o čo to presahuje. Takže pán Emil zaplatil 1170 plus 200. Áno? Kontrolujte ma. Nie, v papieru máme 1170 a my v papieru máme 1270. Áno. Váš pán František mal drahšiu dovolenku ako môj. Na tabuli je last minute. Dobre, tak už ich nechajme, nech zaplatili, koľko chceli a poďme na Janka a Marienku, ktorí teda neboli u Ježibaby a nejedli jej perníky, ale ako správne moderné deti hrali sa nejaké hry. A Janko získal 15 životov, čo je trikrát viac, ako získala Marienka. Čiže zase ja si nakreslím dva obdĺžničky. Jeden väčší a jeden menší. Ktorý je koho? Janko získal viac, čiže ten horný bude Jankov a ten spodný bude Marienkin. Kde viem doplniť aké číslo? Jankovi 15. Dobre. A teraz čo viem o tej 15-ke? Čo viem o týchto, o tomto veľkom a o tomto malom? Čiže je to trikrát viac, čiže vlastne tu potrebujem ešte ako keby dva takéto rovnaké Marienkine, aby mala ona rovnako veľa ako Janko. Čiže ako vypočítam, koľko má Marienka? Ako vypočítam, koľko je táto jedna? Áno, 15 deleno 3, čiže Marienka má 5 životov. Ešte musí zamakať s tými hrami. Všeobecne. ON, porovnanie, nepriamo sformulovaná úloha. Tam už nie sú žiadne A a B, pretože pri tých nepriamo sformulovaných úlohách je dôležité to priradenie tých obdĺžničkov. Komu to priraďujem, alebo akej udalosti to priraďujem. Včera sa stalo niečo,
Včera sme mali toľko, čo je o 3 menej ako dnes, koľko máme dnes. Poznáte tie úlohy. A podobne nepriamo sformulovaná úloha pre násobenie. Takže toto sme prešli, jednoduché slovné úlohy, typy jednoduchých slovných úloh, s ktorými sa deti stretávajú na základnej škole. Od 1. po 9. ročník, v prvom ročníku počítame do 20 takéto typy úloh a majú ich naozaj všetky, tak ako ste tu videli. Postupne na prvom stupni rozširujeme ten číselný obor do 50, do 100, do 10 tisíc až na celú množinu prirodzených čísel. A na druhom stupni pridávame desatinné čísla, zlomky, celé čísla postupne. No a potom máme zložené slovné úlohy. A toto sú naozaj len také základné typy zložených slovných úloh, pretože vy samozrejme môžete tých úloh vymýšľať nepreberné množstvo, ale ako tak pozerám na čas, už je 5 minút po štvrtej, takže zložené slovné úlohy budem rozprávať na jesennej škole vyučovania matematiky, ktorá bude 4. októbra 2024 vo Zvolene v hoteli Tenis. A týmto vás chcem na tú konferenciu srdečne pozvať. Samozrejme, okrem toho, ako sa riešia zložené slovné úlohy kreslením obrázkov, sa tam dozviete množstvo ďalších zaujímavých tém od úžasných rečníkov. My ich budeme postupne odkrývať, ale zatiaľ vám neprezradím ani jedno meno. Takže ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste dnes prišli. Naozaj si vážime, že sme sa s vami mohli stretnúť, pretože pre nás je nesmierne dôležité rozprávať sa s vami cez tie prestávky. Počuť, čo vás teší, čo vás trápi, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči. Samozrejme, hlavne na našich učebniciach a pracovných zošitoch a v našom štúdiu, v našich i učebniciach, pretože my sa snažíme všetko tvoriť tak, aby sa vám s nimi pracovalo dobre a aby ste nám stále častejšie mohli rozprávať, že moje deti milujú matematiku. Lebo to je dôležité pre nás, pre všetkých. Ešte raz veľmi pekne ďakujem.